Nastupujeme vo Vyšnom Komárniku. Posledná štácia. Jutro výjazd. Totok? No, vystúpili sme a už nevieme, kde máme ísť. Tu je, ni? Červená. Naša prvá červená. Kúsok si dneska zajdeme a zajtra oficiálne vyrážame. Dneska sa pôjdeme zložiť. Kde začína? Neviem, ale viem, kde končí. A neviem čo, ako dneska sme kde boli, v tejto Opálovej, no tak ako pomerke, tu sme taký chodili povinne na zájezdi sa chodil. Ještě máme paštíky. Dneska sme sa rozbehli, keďže sme tu prišli skôr a už sme v Medvedie. Tak? Ale ma neser. Kde ho vidíš? Tak? Tam je račík, vidíte? Ďalší, rameno. Nemá to, má to tam zahnuté, vidíš? Pozri, čo vyliezal spod skaly. Jeden aj druhý ide. Teraz sa poperú. Už ho má. Dobrá? Našli sme si bývaničko. Dali sme dneska zľahka. Koľko? Ani nie 15, či? 12, 13. Ale nerátali sme ani dneska, že pôjdeme, lebo mali sme len prísť, prespať a vyraziť zajtra ráno. Ale toto sa nedá odmietnúť. Útulňa pod Sčobom. S prameňom a vodičkou. Dohromady si napríklad takú na fedne. Prvá noc za nami. Na útulni pod Sčobom. Paráda. Sice tu z dediny celú noc vyštekával nejaký čokel.
Aj tak dobre. Dnes to začína. Valíme na tvrdo. Vyrážame v sandálkoch. Ideme to testnúť. Vyzerá, že bude hezký. Že čo? Aha, nič. Takže tam. Jereme si. Máme 9 hodín, 7 kilometrov za nami. Takýto krásny dník. Však, Pavlíku? Jo. Jo, porád. Smer Svidník. Poď, Milkaň. Sa pozrieme na to aspoň, ne? Posvidník, pohodička. Viac menej dole kopcom. A zo Svidníka, koľko je? 11 hodín, akurát začína total úpek. A len hore kopcom. Tečieme jak... Nejdem ani hravičo. Šľapeme na tú Čiernu horu. Aha, jak to vypadá. Jaký má jebný do bazéna. Je to masaker. Mi nohy odchodia. Už sa šľape do dola, už je to lepšie. Včera sme sa vyspali útulni pod Ščobom vo Vyšnej Pisanej. To bolo super. Vlastne ten deň sme ani neplánovali šľapať, tak sme prešli asi 12 km, čiže to máme nadbehnuté v podstate. Dneska už máme 22, 23 za sebou a sú 2 hodiny. Čiže ešte pohodičke máme čas do 6. šľapať. Ešte 10 isto dáme, aj 15 možno. Takže máme rezervičku. Voda tu není. Od Svidníka celý čas není voda. Aj chalenisko, čo včera vlastne s nami spal, lebo došiel večer, tak išiel celý čas bez vody, hore sme mu naliali aspoň po pohári, lebo nám zostalo ešte po pol litri asi. No a takýto lesíček parádny v tieni, lebo vonku je peklo. Okolo 28-29 stupňov. Nechcel by som ísť teraz po slnku, fakt. Je to mazec, ramena trochu bolia, ale ide sa dobre. Inak je pecka, ako ťa ľudia spoznávajú na ceste. Už ťa vidia dopoteného, smradľavého, už vedia presne, kde šľapeš. Každý druhý nám praje proste šťastnú cestu. A nech to dáme. To je paráda. Mali sme návštevu na pumpe. Chalanisko zavolal, že sa chce stretnúť Andrejko, bracho. Radko mi písal, že má záhradku, to máme tak za 2 dní.
že by sa tam dalo prespať. Je to boží. Díky, hoši. Všetkým vlastne díky, čo napíšu nejaké slova podpory a je to paráda. No to po tej lúke, keď sme mali prejsť nakoniec. Tam hore. No. To bol zaberak. Pečie a pečie. Vidíme kurminka? Kurimka. 17 krát to povedal taký. Kurimka. Lebo aj kurminka je, nie? No ale nie tu. No ček. Už viem. Jak tam nebude voda, Tak čo? tak neviem. Pivo není, lebo je sviatok, tak aspoň tá voda. No nie? Že ani nevraví. Smrad. Do potenec. To bolo povedané už. Všetko už bolo povedané. Keď nás takto uvidí, možno nás zavolá sa okúpať do bazéna, alebo nám dá pivo. Paprníkov. Dobre? Je to pre takého menšieho chlapa. Hej? Dvaja sa tam nevyspia, hej? Tvoja určite nie. tak Ľudia by musel na zemi. A na tej chodbe? Nie? Jaj? Jaj? Ešte šľahne. By sa mohol skotulikať. No slušne. Hustý. Myslím tam. Ani ja. Po 3 dňoch v tom istom prišiel čas na pranie veci a umytie si chúlostivých miest. Jaká to je paráda. Takto ide si pri potoku Kravskom. Oprané? Nie, Pardejovské kúpele 2,30. Vlastne so zmrzkou. Moska, penzíon, potraviny, jo? To niečo tak rád vidíš. No? Kde ideš? Na zmrzku najprv? Kapica chutí jak z michelinskej reštiky. Lebo včera večer som mal paštéku, ktorú som jedol lyžičkou, lebo sme nemali pečivo. Jedol si ho palcom. Lyžičkou. Však. No, 300 ešte. V 30 stupňoch.
Drúbko hoší. To je priam pri kožeru. Aký hlasný deň? Piatok. Zapaží? No, jasné. Som sa chcel šťať asi od 2:00, ale až okolo 4:00, pol 5:00 som sa vybral, lebo tak sa mi nechcel stať. Že sa mi ani spať sa mi nedalo kvôli šťaniu. Poznám. Ale stále dúfaš, zaspím ešte, zaspím. Tlačíš, ešte ani odpíš. Bráško, potrebujú sa zbúrať. Jdeš do toho? Jaký je plán? Marhuľa, repák a pak ve voľným stylu. To znie ako plán. Dobré ránko. Odtiaľ to ti posiela fotku, nie? No? Myslíš, že tu? Doma ste? A to není ono. Tam ticho tá čerka, no tak musí byť. Jedna 4 km. Jo? Včera večer sme dostali otázku od miestnej baby. Ako sa volala? Darina. Že, a môžem sa vás opýtať? A to vás takto baví chodiť? Čo? Ostrehy z prvých dní. Najväčší hack. Paličky. To je mega pomocník. Nikdy som to nepoužíval, ale neviem si to tu bez toho predstaviť teraz. Asi by boli dovykrúcané nohy. Isté ťa riadne. Pomáhajú ti pri výstupe aj pri zostupe. No, nohy
pojebané. Po 4 otlaky na každej máme. Jedno typka, čo išiel v SMPčku, sme prvý deň našli sedieť na zemi. Hneď po prvom dní mal nohy v krvi. Druhému sa po 2 dňoch rozpadli botasky. 4 baby, čo išli asi 5. deň, tieto ukončili. A jedného máme pred sebou. Ten má ešte asi posledný deň a tiež to ukončuje. No a my zatiaľ valíme. Ale je to prúda. V prvom rade musíš nastaviť hlavu, bo tá sa ťa snaží zlomiť, keď ideš cez bolesť. Či ti to je treba vôbec. Ale potom, ako si večer ľahneš, ráno sa zase zobudíš nejak zresetovaný. A nič. A valíš celý deň. Všade, kde sme, máme prádlo povešané. Ako doma. Sme. No ešte ideme. Lepok je. Nam. A tam je jedno miesto také, že 4 ľudia sa v zime nejak
januári, nejak či v februári vybrali a tam zamrznú. Tam na jednom mieste je proste aj taký... Tam sa počasie strašne rýchlo mení. Tam, A už sme tam postretali takých kadejakých v šľapkách. Ľudia sa vyberú nezodpovedne. No, to je to fakt. Toto je maximálna nezodpovednosť. Však aj v Tatrách toľko ľudí proste by nebolo proste, ja neviem čo. No. Skončilo, keby Keby nemali. boli pripravení. Zohnali sme šerpov. povedzte mi pocity. Paráda. Vyzuť. Super dýchať. Potom som tu nahrať. Joj. Riadny, nie? Včera sme prekonali hranicu 200 km a dnes máme za sebou vlastne prvý týždeň. Denne ideme tak 30 až 40 kilákov. Prvý týždeň bol riadna kruťárna, lebo všetky tie otlaky a opuchy a cocotiny. Ale už sa ako si cestu dostávame. Každé ráno budiček pred 6, raňajky, pre balíčecko a šľapať. Celý týždeň bolo krásne, ale až moc, no, 30 stupňov. A teraz sa to už začína zmierňovať, už ideme aj do vyšších kopcov, už sa to hýbe okolo 1000-1200 metrov. No tak, ráno zalepíme otlaky, zjeme pašteku. Včera napríklad ráno iba nejaké vajíčka a celý deň nič až do večera. Kurva, jak tu neschudnem 10 kg, tak už asi nikde. Co? Čo ti je? Krásne. Tak to vydržilo. Nádherné. Wow.
Plníš? Keď neprší, aspoň klapka. Je to bída. Už sme prešli 16 kilákov dneska a podľa tabuľky, tam kde by sme chceli dojsť, je to ešte 8 hodín. Ešte nejakých 25 kilometrov, 26. Akože keď to vidíš, čo je pre tebou, tak ťa ide jebnúť. Včera, keď som už ležal spať sačiku hore, v útulni, tak som začal z dola pať, lebo zostal spať pri ohnisku, že Smysli robíte! Vypadni odtiaľto, no vôbec nechce ísť preč! Ja, že mu tam nejaká ženská lezie, alebo čo? Tak som tam zletel, pozerám, líška. Vôbec sa nebala. Normálne kus spať sačiku pekne. Keď som sa na ňu zahnal, tak čakala, ako keby som išiel dať čo hodiť, taká domáca líštečka. Ako to skončilo? Tak sme popratali žrádlo všetko a vypratali sme sa hore, zabednili dvere a spali. Aj také sa ti stane. Ježinku, viac som si aj nemohol želať dneska. Ostávame, tak? Ja hej, neviem ako ty. Prišli vám sem, alebo proste iný trasne. Ale tak to si vybrali, možno akurát, že piatok dovolenka a tak ideme. No? To bol dobrý víkend. Každý deň. Tam dole je Vlachovo.
A takúto majú krásnu útulňu. Krásne sa starajú vnútri, pivko, pokladnička, hodíš prachy, môžeš piť. To je paráda, nie? Pivko, pokladnička. Chlapi nosia vodu, nedaleko je prameň, nachystajú pekne. Včera nám tu urobili jesť, dali nám slaninu na domov, chleba, čistá paráda. Vyrazili sme z Gálovej, z Útulne, tam to bola pecka čistá, trochu veľa piva a čo si aj poliali chlapi. Brr. No a dneska cieľ Telgard. Zase stupáky. Okolo 32-33 km to vychádza. Tam dúfame, že sa podarí vybaviť nejaká sprcha, nejaká voda na opranie veci. Uvidíme. Už dupeme na Kráľovku. Je to celkom nespadol do potoka, to je pot. Kráľová Hoľa. Začínajú výšky. Nízke Tatry. Už cítiť aj vetrik studený. Dalo zabrať. Odtiaľ tu pokračujeme dneska na Andrejcovu, čo dneska není až taký záhul. Tak stúpania slušné cez 1000 metrov, teraz len na 5 kilometroch. A tam je chata plná, teda útulňa. Tak musíme spať venku niekde pri útulni. Ten ďalší deň by sme chceli ísť na Čertovicu. Zájsť. Kde? Tu za nami? To tam je normálne premávka. Zdraví. Ojší.
To je paráda. Vyrazili sme z Čertovice, valíme smer Chopok. Počasie ide byť na prdno, ale asi to dávame dáko. Medzi prvými sme vyrazili. Nikoho nikde. Kadejako, riadny vietor, tam už asi prší a vyzerá podľa predpovede, že nás to rovno hore na Chopku chytí. Tu je Štefánička a tam si dáme raňajky a odtiaľ musíme prejsť Chopok a všetko toto je to hrebienok a dostať sa až na Ďurkovú a počasíčko vyzerá, že nám dá dneska co proto. Dneska si vyžerieme tie horúce vypeky na východe. No ale pondelok, nikoho nikde. Vyzerá to tu zázračne, nie? Zatiaľ tak vyzerá. Naopak. Vyrážame smer do Novaly, kde zajdeme, nevieme. Vraj od Chopku sú najkrajšie výhľady na Nízke Tatry. Je to fakt pravda. No není to krásny.
Nazdar. Nie ti zima. Ešte možno 5 pred nami. Išli sme v kuse od 8 rána, ani jedna zastávka. Toto je posledný kopček dneska. Za ním je útulňa, tam sú Donovaly. Tam. Už pôjdeme asi zajtra. Jak bude útulňa voľná dneska, no. Keď tam bude fulka, tak ešte dneska potiahneme Donovaly. A papáca. Už sme na druhej strane Donoval. Šľapeme do Veľkej Fatry. Je to strmák jak hovado. Kde? Čo trčí, hej? Toto je teda Martin. Tam ideme. No, pod tlakom, tam je ono, fakt to sedí. Že na tlak nie, ale tak tým pádom to pôjde. To je paráda, nie? Krásne. Dneska, keď sme vyšli na Donovaly, tak akurát zároveň s nami tam vyšli taký pán z pani. A nakoniec vysvetlo, že majú obidvaja cez 70 rokov. Klobúk dolu, tými strminami sa tam vyšplhať. No a Ujo si tak položil rúbsak na zem a sadol si, pozrel na ten výhľad a do toho ticha vraví: to je krása, kurva. No a práve valíme z Krížnej smerom Kráľová skala. Tam je Kráľová skala. Neviem, či to ani vidno, to je jedno. A Kráľová studňa hotel. Tam pri hoteli je turistická ubytovňa. Tak dúfam, že sa opäť podarí si oholiť to moje metalové háro. Dneska vlastne ešte jedna storka s takým pánom. Ešte keď sme vstupovali do Donovalov, tak nás zastavil taký pánko a už nám vysvetľoval: chlapci, tam máte, toto máte, tam je jednota. A vraví: a odkiaľ idete vlastne taký nabalený? Vravíme: Ujo, z Dukly. Boha jeho, z Dukly, no to choďte rovno na pivo. A to opice budete mať ľahké. Vy už dojíte to ten čas. Čo bolo?
Už sa zapla. Mám tady pekný bengal, jako. To, čo tu... Dobre, ideme sa zložiť. Prvý sme, hej? Teraz to ani zhodvodne nikdy nebol. Ešte jeden príde. Hej? Ja to... Počkaj, nech to zaraz jebne celé. Hej. Podaj. Podaj to. Podaj, hej. To lampa už nesvieti, hej? Tam sa... No, od Kapucínov sme vyrazili skoro ráno, okolo 6:00, pol 7:00. A už ideme do Kunešova. Tam v jednote dáke raňajky, rýchlo hodí tresku. Počasie je zatiaľ OK, ale o 10:00 to už má byť na sračky. Neviem, ako to budeme robiť. Budeme asi mokrí chodiť. Teraz má byť 2 alebo 3 dní totálna kemra. Čiže vždy musíme nájsť nejaký nocľah alebo dačo, kde sa budú dať vysušiť veci, lebo to môžeš mať veci aj neviem z čoho. Zmokneš do nitky aj tak. No. A už si vyrážame do krásneho počasíčka. Okay. Čalovka. Dobré ránko. Idem vám povedať významy turistických značiek. Lebo Slovensko je aspoň v niečom veľmoc a to je v turistickom značení. Červená značka znamená diaľkové pochody a hrebeňové prechody. Tie najvýznamnejšie trasy. Modrá značka sú regionálne prechody. Väčšinou jedným pohorím. Zelená najčastejšie označujú trasy nástupu na hrebeň a žltá sú len jednoduché trasy. Ideme papať raňajky. Je tam ten prameň?
Dowidzenia. I've been thinking about myself today. 50. How I changed. Tu to je strejta. How I Tej really krabičke don't bude začať na care predaj. if you are here or if you don't. No, peniaze. Asi Ešte kamene na- predávajú, ale Now Hej, kamienok. je to kamienky. winter Aha. blows. Kúpiš si kamienok. Je štierník, cestná hrdina All SMP. we ever do is laugh it off. 50? 350. I don't know why. Kameň nebudem nosiť? Majky But you look so fine. Guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. Hodinky mi ukazujú 38 km. Ešte asi pol hodina do cieľa. Daždí celý čas a s jednou prestávkou na rožok s paštekou. Znútra si mokrý celý kompletne, lebo pot, vlhkosť, stále je takáto hmla celý deň, všade. Bože, jak tam bude sprcha, tak sa z toho asi poserem. No, v skutočnosti by to bolo 36 km, lebo zašli sme desi mimo značky. Stane sa aj tak. Čumíš do zeme, vieš. Ujebaný. Ale dneska by sme mali prekonať 500 km. Yes. To už je celkom cifra. Ale dá sa to aj užívať, hej. 5 minút a potom 8 hodín. Trpíš. Akože podstatné je, že ti je teplo. Aj keď si celý mokrý, akože celý úplne, to je jasné. Trenky, všetko je mokré. Lebo to aj prepotíš, aj zvlhneš, aj všetko, ale hlavne, že ti je teplo. Horšie sú nohy, lebo riadne dostávajú do držky, keď sú mokré. Nemáš si tady ani osušiť po ceste, ani nič, tak máš si meniť ponožky a šľapeš ďalej. Ale inak veľmi pekne by sme chceli poďakovať všetkým tým, čo nám píšu stále správy, že ponúkajú pomoc. To, ja som tam bývam, odveziem, jak treba, skočím vám do obchodu, priveziem, čo treba, lieky. Veľa ľudí mi písalo fakt takým, čo v podstate sme počas cesty nepotrebovali, ale díky aj za to, že ste sa ponúkli. Sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part 2 of Deathly Hallows with you. Much at all here in this small town, 'cause in the end we're all buried deep inside the same hole in the ground. Strážovské vrchy. Za nejakú pol hodinku sme mali byť v Čičmanoch. Au. Pršalo nám z rána a teraz konečne odfúklo hmlu a aspoň čo si vidno.
exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part 2 of Deathly Hallows with you. Pršká nám od rána. Dúfam, že to je posledný deň dažďov, lebo ma už nehodí. Jelene tu ručia dookola, teraz tu čosi drblo. Dúfam, že to bol jeleň. Nie, že ma to načichra nejaký maco. Trošku sme sa roztratili. Chodíme tak za sebou. Po 100 metrov od seba, max. Asi. A to tempo máme stále podobné. Tu bol taký krásny výhľad. Ale není. No, kráčame do Trenčianskych Teplíc. Konečne neprší. Sice sme mokrí, ale nevadí. A zase som sa chcel poďakovať lidičky, ste skvelí. Kafo, Bebo, Monika, Duško, Veronika, díky za vybavenie nocľahu. Nemali sme kde, treba sa posušiť. A takto už ideme spokojne na pivko. Máme nejaké 3 hoďky do cieľa. Díky. A razol zabitý. Ukáž sa, Mario. Oj, na videu. Obrol. Konečne sme vedeli. Riadny koncert. Konečne po dažďoch teraz pršíme my. Jak mi ešte niekto napíše, že od Trenčína to už budete mať iba dole kopcom, tak ho tu dovlečiem za uši, kurva. Nech mi ukáže tie dole kopce. Stojíme tady v strání, protože koska chytlo srání. Ukazuje 946. Ty hurikán, kluk jako ty, motorka zlétla s ním, když dostal smích, už měl být s dívkou svou, jak se zvečedí,
krásne prostredno na večeri. Rezervujte v vašej cestovnej kancelárii alebo na www.tour.sk. ...120 kilometrov do cieľa na Devín. To je pocit. 650 za nami. Celkom fičák. Prešli sme 700 kilometrovú hranicu. Dobré ránko. Naše posledné ránko. Aspoň dúfam. Posledné dni to ťaháme. Plán bol ukončiť to zajtra. Vyzerá, že to stihneme. Jak dneska zhryzneme 50 km, tak stihneme dojsť do večera dnes na Devín. No, ešte som chcel nejaké tie otázočky, čo ste posielali, tak to takto zhrnúť dáko, aby som nemusel odpisovať každému jak celky. Financie. No, 500 eur. 500 eur je asi taká normálna cena, čo tu necháte. Dáte si pivko, obed, stravujete sa aj doma, takže tie prachy na stravu tu necháte určite, nákupy. Niekedy je reštika po ceste, niekedy musíte riešiť obchod. Keď
sme boli v nesnázii, že sme nestihli nakúpiť alebo dačo, tak nám to niekto doviezol zase. Ale tých 500 eur, 400-500 eur je cca taká suma za tento výletík. Minúta. No a čo sa týka otázky, je to ťažké? Ono záleží, ako sa to nastaví. Jak si dáš na to 40 dní, tak môžeš ísť 15-20 km denne. Vtedy to nebude taká hrôza. Ale tak či tak odšľapeš 770 km, takže pripraviť sa na to treba. My sme vyrážali 28. august a končíme dnes, čo je, ktorého je dnes vlastne 22? 21? No a nám to vychádzalo fakt tých 35 km priemerne denne. Ale prišlo počasie, dal sme 20. Hej, keď prišla Kemra na nízkych Tatrách, zostali sme spať už od druhej sme zostali na kamennej chate, tam sme stratili pol dňa. Potom sme šli ďalší deň celý v daždi, stratili sme pol dňa, zase už sme boli deň v sklze. A teraz sa to snažíme vlastne doháňať a podarilo sa nám dať za posledné dni 38 km, 40 km, 50 km. Včera to bolo 35, ale drsných, lebo tam bolo 1600 stúpania. A dneska tých 50 km, čiže tých deň a pol alebo dva, čo sme strácali, sme v podstate dohnali. Bolesť. Myslel som, že chrbát prestane bolieť po týždni. Asi máme ťažšie rúbsaky. Aspoň po ceste sme skúšali pár chalanom, že poďme si to porovnať, tak skoro každý malo 5 kg minimálne ľahší batoh. A to je dosť zásadné. Asi by som to už možno aj riešil aj tak, keby som to chcel prechádzať znova. Ťažko povedať, no. Dať si kávičku ráno je paráda. Uvariť si polievku alebo hotové jedlo. Tiež, no, chlapci išli tak, že vlastne karimatka, spacák, bageta a váliš. V podstate, hej, na plus oblečenie. Ďalšie sú nohy. Prvých 10 dní to bolo hotovo. To bolo buď alebo. Pamätám si situáciu, keď Paľo sedel, myslím, že to bolo v Telgarte, alebo kde to bolo. A taký zamyslený, hovorím mu, že čo, na čím rozmýšľaš? A on, že či obetujem malíček kvôli SMPčke. A jemu zliezol celý malíček aj s nechtom, z kože. Mali sme otlaky pod prstami, na petách, po 4 možno. Na boku nohy sa robili, nechty zmodreli spredu. Akože tých prvých 10-15 dní to bol taký masaker, že buď alebo. Potom sa to ako si dalo dokopy a sú aj doteraz, vedia, mám nový otlak. Na starom otlaku som urobil nový otlak včera. Predvčerom po 50 kilometroch. Proste si na tom zvykneš a ideš. Je s nami mladý Kuneš, čo s nami ťahá posledných 6 dní asi. Máme podobné tempo a vlastne vždycky sme sa stretávali na nejakom spaní, tak to už je náš tretí parťak tento výlet, čo sa k nám pridal. On začínal z polky cesty vlastne. No a on ani jeden otlak. Takže či to je tým batohom ľahším alebo obuvou, ťažko povedať. No, toľko k bolesti. Chrbát, nohy, teda chodidla. Ináč takto, keď máš nejakú kondičku. Váha. Vážili sme sa pred týždňom len tak. Spali sme u jednej rodiny. A mali sme obidvaja rovnako po 8 kg dole. Čiže počítam, že 10 kg sme 100% schudli. Je to mazec, no moc sa nejedlo.
Najedli sme sa ráno, celý deň nič, potom až večer. Tam energiu sme doplňali pivami v tých horúčavách na východe. No, boli aj vyžieračky. To je jasné. Napríklad, čo je super a najúžasnejšie je keď vás niekto prichýli. Spali sme aj na ubytovniach turistických, spali sme aj na penzióne, aj na chate, spali sme v lesoch, spali sme v prístrežkoch, v útulniach. U známych, ale pre mňa je vždycky najväčšia halus, ako keď sme spali v Trenčianskych Tepliciach, čo nám vybavila Veronika. A tam sme spali u úplne cudzieho manželského páru. Pustili si domov proste 3 cudzích chlapov. V živote sme sa nevideli. Dovolili nám, že môžeme spať u nich dole v posilovni, že tam je prázdna miestnosť. Urobili nám večeru, jedli sme spolu. Naliali nám palenku. Palacinky nám teta urobila. Pivo sme si dali s ujom. Raňajky nás čakali. Praženička. To je maze, že sa nájdú takí ľudia, ktorí ťa proste pustia k sebe domov, aj keď ťa v živote nevideli. Prišli sme tam mokrí do nitky, absolútne zablatení, čo sme padali po ceste. Oni zakúrili v krbe a posušili nám veci. Ešte topánky sme nechali vonku, aby tam nebol smrad. Aj tak ich pani dala dnu ku krbu a vysušila nám ich do rána. Toto je úplne úžasné. Celú cestu sme mali šťastie na dobrých a milých ľudí. Nielen skrz spanie, skrz kamošov, ktorí nás vždy, keď nás zavolali, ako Maťa s Tomom na lopeníku na chate, že sme mohli u nich prespať tlačenky večer. Ježišmária, to bola nádhera. Ale myslím aj takto milých ľudí, že fakt sa nám stávalo bežne, že nás niekto zastavil. Alebo len tak nám zakričal, šťastnú cestu SMPčkári. Alebo nás zastavili, povraveli s nami. Alebo nám podali niečo. Či nám zaplatili pivo. Či nám čašník len tak doniesol, že nám ho zo svojej pice otrhli a doniesli nám po kúsku. Toto je to bomba. Celé to je dobrodružstvo úžasné, ktoré zažívaš na takejto ceste. Nedá sa to zrovnať s ničím, so žiadnym víkendovým výletíkom. Toto je jednoducho putovanie. Len ťa vidia dorobeného. Na chvíľu zastavíš, potom sa ledva postavíš z tej stoličky, kým to zase rozchodíš. Tie ubolené nohy. No a či to stojí za to? Jasné, že hej. Však keď to miluješ, posúvať nejakým spôsobom svoje hranice a zažívať nové veci, chceš vypadnúť z toho celého kolobehu, z toho komfortu, zistíš, že ti tu stačí hrožok pašteka, zapaľovač a spacá karimátka a prežiješ. Začneš si asi vážiť viac to, čo máš doma. A aký jednoduchý život v podstate vedieš. A ešte ďalšia perfektná vec na Slovensku. Vyjdeš z domu, zbalíš rúbsak, pôjdeš do lesa a môžeš prejsť skrz celou krajinou bez toho, aby ťa niekto niekde obmedzoval. Toto už nie je všade. My to tu máme úžasné, čo sa týka prírody a voľnosti v prírode. Zatiaľ. No, otázka, čo zverí v noci. No keď sme spali v lesoch, boli aj také drsnejšie noci, aj úplne kľudné. Tak boli vlky, boli diviaky, boli jelene, srny, ja neviem, tam muflony dneska. Halus je, že jediné to, čoho sa najviac ľudia boja, ani nevideli, ani nepočuli, ani stopu. A to je medveď.
Ale možno sme mali len šťastie, no ale ideš tam fakt takými lesmi, hlavne na východe, už si úplne odrezaný od sveta. Totálne pralesy. Masaker. Takže zvierat by som sa nejak extra nebal. Keď si neľahneš takto tu niekde v strede medzi stromy a nájdeš si rozumné miesto, myslím, že zvery sa ti vyhnú vždy radi. No, a či bola kríza? Tak kríz máš niekoľko, samozrejme. Aj za deň. Lebo prvých 10 kilometrov ani nevieš, ako utečie. 20 a už taká slušná prechádzka. Do tej 30-ky to už je také, že už dreš, záleží aký je terén, lebo je iné nastúpať 1500 metrov na 5 kilometroch a iné na 20. Záleží, ako ťa to ničí. No a keď už ideš 40 km a viac, alebo 35 a viac, to už, tam už sú krízy hocikedy. Ale tak, vieš, že máš len šľapať do večera. Asi iba 3-krát sme prišli za celý výlet, že po tme. Že sme to ťahali tak dlho. Tie pauzy nemáme nejaké extra dlhé. Ale pauzu si dať musíš. To je jasné. No určite to není výletík taký, ako že ideš, ja neviem, na Javor a nazad. Koľkokrát nevieš, kde budeš spať. Len šľapeš. Môžeš mať aj vymyslené, že OK, na mape je táto útulňa. Ale nikdy nevieš, či nebude plná. Alebo dačo, tak ideš s takým pocitom, že... A potom to už je jedno, ako napríklad my. Predvčerom sme došli k nejakému bufetu. Vystrelili sme dážnik, ľahli sme si podeň a spali sme behom 15 minút po 50 kilometroch hotový. Každopádne, ak je niekto, kto rozmýšľa nad tým, že by išiel, má k tomu nejaký vzťah, len sa nevie odhodlať, lebo sa mu zdá, že to je dlho, alebo čo. 3-4 týždne nie je až také hrozné. Prežije to každý bez vás. Choď do toho. Také dobrodružstvo možno zažiješ raz za život. A jak ti zdravie slúži, jak máš zdravé nohy a láka ťa to, tak to urob. Zatiaľ s tým medveďom by som to ešte poupravil. My s Paľom sme ho nevideli. Ale mladý, čo sa pridal ku nám, Filip, Kuneš Rolnička, stretol maca zhruba 15 minút po nás. To ešte s nami nešiel. Až vlastne od toho večera sa k nám pridal, možno aj skrz to. Išiel po cestičke a medveď sa mu takto vynoril z kríkov. Pozrel sa na ňo, obzrel si ho a odišiel preč. Ono to asi na 10 metrov není moc príjemný zážitok, ale je tu, žije. Medveď sa vysral na ňo. Aj Kuneš Rolnička. Každý deň sa mu s nami červenajú očička. Keď nás poznal, už chcel navždy s nami byť. Naučili sme ho prdieť, kliať a piť.
I know that it just ain't gonna work. Before now I just see a fucking whore.